Stiahol som si DuckDuckGo browser, pretože ten má vec, ktorú som bol príjemne, alebo halus je to, má niečo v nastaveniach v tejto novej verzii, volá sa to, že Global Privacy Control, áno, App Tracking Protection, že keď to máš nainštalované v telefóne, tak ostatným apkám, čo máš v mobile, zakazuje ťa trackovať a normálne sleduje, že čo riešia tie apky, pretože strašne veľa burza, Play Store, Airbnb, proste iba si to pustíš. KuCoin napríklad robí brutálnu vec, neviem, či si to všimol, pustíš KuCoin a prvé, čo urobí, že pestne proste ti z clipboardu niekam proste veci. A pozeral som si to na forách, že čokoľvek, čo máš v clipboarde. Pozeral som si na forách, dva tábory sú tam. Teraz mám Pixel 5 a ten ti ukazuje, čo sa deje. Že bizarná funkcionalita, spúšťam KuCoin. Áno. Telefón ti píše, čo apka robí, že normálne ti tu dáva, teraz najnovší Android 12 ti dáva, že telefón spustil kameru, telefón si vypýtal lokáciu, telefón pastel do clipboardu, apka pastel do clipboardu, vieš, či ti dáva takéto, ti blíka na obrazovke, že aby si vedel, že sa niečo také udialo. No a tuto normálne, že KuCoin, že pastne z clipboardu zrazu proste a zoberie clipboard a niekam ho pošle, alebo niečo s ním robí? No, nevieš, čo s ním robí, iba vieš, že apka sa otvorila rovno, čo máš v clipboarde, si tá apka zobrala proste. Ty kokos. A je to proste... To je ready na to, že si zoberieš nejakú Bitcoin adresu? No hej, presne, alebo privátny kľúč. A tento DuckDuckGo robí to, že vlastne apkám bráni posielať tvoje info a že vie ti celý telefón ochraniť. Takže v tomto napríklad, že mám takú rodinnú paranoju, určite nie je dokonalá, ale mám zapnutý BitLocker, mám všade Windows Pro, proste som na Windows, mám všade na notebooku na počítač zapnutý BitLocker, mám tam nejaké dlhšie heslo všade. Mm-hmm. Super. Jednoducho Bitcoin. Podcast o budúcnosti peňazí, slobode a technológiách. Jednoducho Bitcoin. Hovoril Wilder, že keď letíš do Ameriky, vypni si telefón, že proste, aby ťa nemohli ti tam na silu pritlačiť, proste otlačok prsta a otvoriť ti telefón, že a aby si mu zabudol som heslo. Normálne, tak ste ma vystresovali, tuto, že proste ani za ten prd si neviem spomenúť. A bude to takto najbližšie 3 mesiace, čo tu budem v base. Hej, akože je dobré mať podľa takú zdravú paranoju. Ja som teraz našiel nejaký nový search engine, že Presearch. Mm-hmm. Známy to odporúčil, som sa v tom nerýpal, ale je to akoby z toho, čo som nejak pochopil od neho, že na báze akoby Toru, že on vlastne searchuje cez nejakú mesh network a proste potom ti poslal tie dáta, čiže ani nie je jasné, ktorá IPčka čo searchuje. Mm-hmm. Vieš čo, ja som moja žena to nenávidí, lebo my, že proste zoberieš telefón. No počkaj, nájdem ti to a teraz naťuká, že ty to máš úplne iné výsledky a že hej, no nemám tam hlavne tvoje výsledky a tvoje reklamy. Ja som, že DuckDuckGo a dlho som používal, teda keď Google, tak som používal startpage.com, je to vlastne engine, ktorý ťa zanonymizuje voči Google, čiže on ti dá výsledky z Google, ale ide to od nich, čiže Google nevie o tebe nič, čiže no, on ti ako keby... Takto nejak myslím, že ten presearch funguje. Čiže ty naťukáš do toho startpage a potom proste on to pošle ďalej Google a potom cez seba to pošle ti naspäť, čiže máš tento DuckDuckGo proste... Áno, tento DuckDuckGo ti proste tiež je to smiešné, lebo ti to dáva hociaké výsledky v polštine, hoci vôbec ignoruje, že si na Slovensku ignoruješ, čo presne. Si hľadal predtým, ale opäť človek musí vynaložiť trošku viac energie, správne zvoliť kľúčové slova a musíš tam dať Slovakia alebo proste niečo. Akože je to naozaj taký trade-off medzi tým súkromím a komfortom, že mnoho ľudí skôr si povie, že chcem ten komfort a netuší, aké dáta od nich odchádzajú preč a ktoré dáta sa monetizujú ďalej. A proste treba si pozrieť tu aj tu Social Dilemma na Netflixe, čo je akože naozaj školácky tam vysvetlené všetko, pre mňa to už bolo také, že ja som tretiak na základnej, že takto musíte. Akože mám rád tú frázu, že vysvetlí mi to ako veľmi inteligentnému piatakovi, vieš, že to je akože môj level, ale to už bolo pre tretiakov, takže. A tak tam bolo super vidieť zas tých ľudí, čo reálne robili pre tie firmy a tvorili tie buttony a tie enginy, že ti potom povedali, že ľudia... No my teraz chystáme, už ma teraz vysť prvý diel, prezidentka iniciovala 5-dielný seriál, ktorý robím s Jakubom Godom, ktorý je ten coolový týpek, čo za ministerstvo zdravotníctva odpisuje antivaxerom a robí tie statusy a proste toto. A robíme taký seriál o voláme to balíček zručnosti pre dobu internetu a je to naozaj akože 50 plus cieľovka kľudne aj, ale vlastne široké spektrum a naozaj prvý diel je, že čím nás krmia algoritmy a iba veľmi akože za 5 minút vysvetlíme, že nie to, čo vidíš na Facebooku, nie je časovo usporiadané a nie je to od najnovšieho po najstaršie. Nie je to tá majorita tej populácie, je to skôr a nevidíte to isté, ty a tvoj kolega. A veľmi rýchlo si to vieš ovplyvniť a proste, že čo vplýva teraz, akože naozaj tam vyniesla tá baba z Facebooku proste tú správu, že ako dostávajú príspevky tie body a... Ja neviem, to som nezvedil. No, vyšlo to teraz normálne, akože ukázala tie parametre na základe, ktorých Facebook uprednostňuje a zase schováva niektoré príspevky a je to, že ten, čo má
viac lajkov, ten, čo má viac lajkov od tvojich blízkych ľudí. Viac ako like je nahnevaný like, viac ako obľúbený like, ako srdiečko, najviac je nahnevaný like, to je najsilnejšia emócia, ktorá to posúva na vrch. Okay. Čím dlhšie sú príspevky v komentároch, keď sú tam iba jednoduchý koment a niekto, tak to je málo, keď dá dlhší, tak to je viac. Ešte viac je, keď dá niekto, že fakt neznášam, nenávidím, nasratý a vykričníky veľa, tak to opäť to posúva vyššie. Keď sú to proste príspevok o téme, na ktorú si už predtým klikol, čiže keď si raz klikol, dvakrát klikol na antivax, tak už ti príde viac antivaxu potom. Mm-hmm. Naozaj, keď si raz hľadal, že už niečo o akupunktúre, tak na budúce dostaneš homeopatiu a potom dostaneš antivax a vlastne je strašne vás, že tam tisíce sú tých ako keby vecí, ktoré ti posúvajú vyššie. Mm-hmm. A príspevky, ktoré sú, že zmierlivo, poďme si porátať jednotlivé fakty, v ktorých to je a že naozaj, že nuda, príspevok presne od, teraz trepnem, od Smečka, ktorý zložito analyzuje aktuálny výskum a je, tak to proste sa prepadne, ale keď niekto zakričí, že po vakcíne zomrelo 8-ročné dieťa v Martinskej nemocnici, tak akože to ide hore okamžite. A čiže dlhodobo ten Facebook zistil, že ten hnev je najsilnejšia emócia, že najviac to ako keby ľudia chcú udržiť to pred tou obrazovkou, mm-hmm. A teda vysvetľujeme aj tam, čo je to motiváciu, že vlastne že ak je to zadarmo produkt City a vlastne prinášajú tam, že chcú ťa tam udržať čo najdlhšie, aby ti mohli ukázať čo najviac reklamy a najdlhšie si tam, keď si na internete, aslami. Čo vieme, roky, odkedy vyšlo memečko, čo tá manželka sa na, že honey, come to sleep, že no, somebody's wrong on the internet. A sedíš tam a na strane niekomu odpovedáš proste na toto a to je presne tento princíp z tohto starého, 10 rokov starého obrázku funguje doteraz. To je ľudská psychika proste. A ja si tiež pamätám niekedy, keď som naozaj, že najdlhšie statusy alebo najdlhšie komenty, čo som napísal, tak to bolo v momente, keď som s niekým strašne nesúhlasil alebo som chcel niekomu vyargumentovať niečo. Istou nejakú cestu von? Neviem. Je to skoro akože o tom, aby ľudia z toho boli vedomí. Preto je pre mňa frustrujúce. Robím 6 rokov ťažký týždeň a mám pocit, že ho robím pre ľudí, ktorí sú presvedčení, ktorí už myslíme si to isté a sa tu potlapkávame po pleciach a neviem čo. A cesta dnu bola jednoduchá, viním iba Marka Zuckerberga, za 95% problémov viním Marka Zuckerberga, 3% sú vlády, ktoré to zneužívajú, Rusko, Čína, ktoré naschvál, trollfarmy a toto, 1% sú vlády, ktoré s tým nič nerobia, alebo vlády, alebo korporácie vlády, čo s tým môžu niečo robiť, nič s tým nerobia, a 1% sú ľudia, alebo naozaj proste bol nepripravených, nás to zasiahol absolútne, celý tento otvorený svet, kde naozaj vyšla nová veľmi pekná knižka o Facebooku od Stevena Levyho, ktorý tiež píše pre Wired a dlho písal aj o Zuckerbergovi a písal na začiatku 3-4 roky po začiatku Facebooku takú akože veľmi ako oslavnú knižku o Facebooku, čo to, ako to spojilo, a teraz vyšla naozaj knižka, kde protesty, prenasledovanie Rohingov, vojna v Mianmarsku, ktorá bola vyvolaná iba cez Facebook nenávisťou proste a tým, že Facebook umožňoval šírenie tých najhorších púdov, klamstiev a hoaxov, ktoré tak rozoštvali tých ľudí, že sa začali zabíjať medzi sebou, tak ako sa to stalo. Kongo to bolo niekde v Afrike, kde boli tí Rwande, presne tí Hutíovia proti neviem komu, proste, kde sa tam bolo jedno rádio, ktoré takto programov rozoštvávalo ľudí, až to prerastlo do občianskej vojny, takže naozaj viním Facebook, ktorý rozširovali sa automaticky preložená stránka, ani jeden moderátor v tom jazyku, pretože nikto nehovoril po filipínsky, Duterte sa dostal k moci, 15 000, 20 000 zavraždených, že vojna proti drogám, a proste poštvali a ľudia mu tlieskajú a chvália, že prichádzajú jednotky a zastrelia proste 15 ľudí bez súdneho procesu, lebo asi dealovali proste. A viním z toho iba Marka Zuckerberga, ktorý proste umožnil, aby sa toto stalo, ktorý si vybudoval túto moc a ktorá, kde on akože naozaj aj celú tú knižku sa tam vynia, tejho vyjadrenia, on mal tie ideály, že svet by mal byť jedno veľké spojené miesto, aby každý mohol spolu komunikovať a tak ďalej, ale tu je jedno z najočividnejších zlyhaní kapitalizmu a voľného trhu a incentíva toho Facebooku, aký by je zle nastavená, lebo proste oni naozaj chcú tú attention. A tá zistili, že ten hnev funguje najviac, tak ho podporujú najviac. Proste, kto, že nezaujíma ťa, nie je to hodnotou pravda, nie je to hodnotou odbornosť, je to hodnotou, kto kričí viac a vulgárnejšie, ten vyhráva, ten bude mať viac šerov, toho bude viac vidno a toho začne followovať viac ľudí. Nevidím cestu von, cesta von bude ťažká, bolestivá, cesta von bude, že tiež opäť porekadlo, ako to bolo, že niečo bolo s klamstvom, ktoré má 7 milové čižmy a pravda ide krokom, alebo také
také niečo existuje, že naozaj ty vypustíš hoax a nemáš šancu, proste tá oprava jeho zasiahne proste minimum. Ja som to videl sám na sebe, kedy si sme robili promo na Silné reči, kde sme natočili akože uniknuté video, kde som s Viktorom Horianom do polpasa vyzlečený v posteli a bolo to, že Silno teplé reči, kde vystupoval aj Viktor a išli sme, dali sme takéto video von, malo 40 000 videní ľudia, že wow, Homoš Gordulič, neviem čo. A týždeň na to, alebo 4 dní na to sme vydali to isté video, kde bol na konci pridaná pozvánka na tento event, to môže 2500. A proste, jasne, to bola nuda. A strašne veľa ľudí si doteraz, keď sa zostalo, že však Gordulič je teplý, proste boli hrozne prekvapení, keď to sa oženil a podobne, takže... A ti to neveria. Bola to halus a to bol jeden z tisícov dôkazov toho, že no a neviem, čo je to proste. Je, tá cesta je zložitá. Tá cesta je, že naučiť ľudí pracovať s internetom, urobiť takéto videjka, ukázať im, že algoritmy za nich vyberajú to, čo pozerajú, že to nemusí byť pravda, že toto a toto, vzdielať ich lepšie, editovať ich naučiť a proste, že nemusím na všetko reagovať, nemusím sa 40-krát za deň nasrať, nemusím proste toto. A my na Slovensku sme, no a opäť generalizujem, že my Slováci, strašne to nemám rád, ale naozaj, keď si uvedomíš, tak za posledných 20 rokov, akože všetci nám robia zle, už boli Maďari boli nepriateľ, teraz Cigáni boli nepriateľ, Česi boli nepriateľ, Európska únia boli nepriateľ, imigranti, teraz je 15 rokov po, Maďari sú kamaráti, Orbán to dobre robí, musíme držať spolu my v tomto regióne proti tej zlej EÚ, už zrazu to je v pohode proste a Česi sú akože dobre to ten Zeman robí a vlastne stále tu je niekto, kto akože musíme ísť proti nemu a neviem, akože naozaj úprimne teraz si ma vychytil v takom zlom čase, som že frustrovaný, unavený, neviem čo s týmto národom a zároveň sa prestávam cítiť za ňo zodpovedný, čo akože je asi pre mňa osobne najsmutnejšie, pretože si myslím, že veľa ľudí sa prestáva cítiť za tento národ zodpovedný a takých, čo by tu práve že mali zostať a sú to práve ľudia, ktorí práve môžu zdvihnúť kotvy, ktorých to drží nejaká rodina a jedného dňa si možno povedia, že vieš čo, buddhizmus dá také porekadlo, že keď bude ťažšie zostať taký, ako si, ako sa zmeniť, tak sa zmeníš. A proste myslím si, že sa tým ľuďom bude začínať byť ľahšie odísť odtiaľto, ako tu zostať. Naozaj si predstavím tú najhoršiu alternatívu, že sa naozaj tie mozgy postavia, predajú tu tie byty, nehnuteľnosti, čo tu majú, pobalia si tú rodinu, nájdu si to miesto, pôjdu každý kam bude chcieť. Ja tiež ako keby mám v sebe také, tak som taký rozpoltený, že na jednej strane ma strašne láka Južná Amerika, presne Mexiko, Uruguay, Panama, všetko, čo mi Wilder natlačil zo som Liberation Travel, ale celá tá Južná Amerika ma láka, už je tam veľa krajín. Na druhej strane, keď si tam bol, tak vidíš rozbité chodníky, vysypané smetné koše, že je to strašne otravné, pozor na peňaženku, akože pláže, lacno, všetko super, ale potom sa ideš pozrieť do proste 65% daň Dánska, kde je proste upratané, ľudia sú v robote do pol štvrtej, potom otcovia s deťmi sú v parkoch po obede a napriek tomu nejako tam dokáže byť Lego a dokáže tam byť Maersk, čo sú obrovské korporácie a dokáže dosahovať zisk a proste zabudneš si tam proste tašku na zastávke autobusu a o hodinu tam príde, že je tam tá taška. Akože uvažujem aj to, že Švédsko, Dánsko, či nie ísť proste týmto smerom nejaké takéto krajiny a proste kúpiť si tam dizajnový nábytok a proste chodiť do pol štvrtej domov a naozaj, že tá najextrémnejšia možnosť je, že toto si povie veľa tých elít a zrazu sa fakt akože popalíme a proste... A on sa to už deje, ako ja to vnímam v tom krypto svete, že kopec ľudí, ktorí na tom krypte aj zarobili alebo príde ku mne, že jednoducho nechcú tu daniť tým extrémnym spôsobom, oni sa zoberú celá rodina, idú do Portugalska. Čo im na to povieš? No áno, tak tam ušetríš x desiatok, stoviek, tisíc. Do 95% zaočkované Portugalske, kde je otvorená MHD a kde je všetko proste oveľa menšia panika. Akože no. Jednak to, jednak aj akože to daňové nastavenie toho krypto sveta, ale deje sa to. Akože tam aj huli, tuším. To už vo väčšine. No, akože. Tam, no, a neviem, či tam už aj gejovia sa nemôžu brať, lebo už proste... No, čiže vnímam toto isté a podľa mňa to, čo ty hovoríš, že akože bojíš sa a toho... A naozaj si predstav o 10 rokov, že fakt títo sa pobadajú títo ľudia a zostanú tu títo krikluň z internetu a fakt si odhlasujú, že poďme do prdela z EÚ, vraťme sa ku korune. Ja som sa bavil s Lacom Mikom, čo je šéf zastúpenia Európskej komisie na Slovensku, hovorím, že čo myslíš, že jak to bude vyzerať, keď sme vystúpili z EÚ? Tak v prvom rade sa pobalia automobilky, lebo sa im neoplatí, proste budú mať zrazu daň, budú mať na vývoz aut do Európy, tak sa budú musieť presťahovať do EÚ, aby tam mohli vyrábať, čiže všetky 4 sa postavia, každá má 3 až 5 tisíc zamestnancov, na každý z nich sú 3 členovia rodiny, čiže prídeme o 60-80 tisíc ľudí, proste nebudeme čo žrať. Postavia sa všetci tí, čo sú tu, vyrábajú tu pneumatiky, nejaký Hankook tu je v Púchove, postavia sa tí, čo šíde, áno, čo šíde, Hela je pri Trenčíne, pri Novom Sedadlom, Adient v Sedadla tuším vyrábajú a všetci
títo sa postavia s nimi, pôjdu preč. No. Druhá vec, čo sa stane, že budeme si musieť zriadiť inštitúcie, lieková agentúra, ktorá nám overuje lieky v Európskej únii, budeme si musieť svoju, budeme si musieť bezpečnosť potravín, všetky tieto veci ošefovať sami, lebo to robí EÚ a proste preberáme tie, keď niekto sa štandardizuje a certifikuje v EÚ, tak už sa môže predávať tu. Tu ho budeme musieť Slovensko certifikovať, alebo si povie, že OK, tak ukážte, máte certifikáciu EÚ, tak bereme vás aj vy. No a nič, a dobrý príklad je ísť sa pozrieť do Srbska, kde ideš a proste ideš do Srbska, najprv tam stojíš 3 hodiny na hraniciach, potom naspäť stojíš 3 hodiny na hraniciach, potom na prvej pumpe sa musíš zastaviť a vyťahnuť svoj telefón s dvoma slotmi na SIM kartu, lebo si v roamingu, takže si proste kúpiť srbskú SIM kartu na data, vymeníš si tam tie dináre a dávaš si pozor, oveľa väčší, lebo súdiť sa budeš a už nebudeš môcť nejaký akože v Hágu súdny dvor a toto, alebo nejaký európsky súdny dvor, lebo už to nemá tu toto a už akože a budú sebestační, dobre, tak púďte sebestační, vypestuj si tie pomaranče, mandarinky, ananás, tak toto všetko pôjde, že preč. Všetko zdražie. Oni tvrdia samozrejme, že zlacne, lebo nebudú to musieť byť certifikované. Ináč to je tiež pravda, môžu prísť aj potraviny z Ukrajiny, z Ruska a akurát, že možno nevieš, až tak nevieš, možno zješ to, a možno však možno všetko je v poriadku, a možno a keď nebude, tak môžeš potom vyskúšať niekde sa nejak tomu, teraz budú v Európe tie spoločné žaloby, myslím, že skupinové žaloby sa budú podávať, tak môžete sa proste potom pohľadať a skúsiť niekde v ukrajinského výrobcu cukríkov sa mu potom skúsiť tam napadnúť. Čiže bojím sa, že toto sa stane a naozaj prví ľudia, ktorí prídu o prácu, budú títo ľudia, pretože to sú tí ľudia, ktorí sú tá možno menej kvalifikovaná pracovná sila, možno ľudia, ktorí. A ja to úplne chápem. Ja si myslím, že nejaká dobrá rozvinutá kapitalistická ekonomika by mala umožniť si vedieť zarobiť na normálny život aj človeku, ktorý mám uprdele prácu, mám niekoľko takých kamarátov, ktorí proste nie s úplnou láskou idú na 9 do práce a nie s úplnou láskou sú tam do, ale sú tam, alebo ide na 8 alebo na 7 a je tam do 4 alebo do 3, pretože a najviac sa teší na tú časť, niekedy od ťa vypadne, pôjde sa bicyklovať, pôjde si zaplávať, pôjde na chatu, pôjde vyšívať krížikovým stiehom, je mi to jedno a že chápem aj ľudí, pre ktorých je tá práca, že nejaká nutné zlo. Chcem, aby aj takíto ľudia mohli dostať, dajme tomu na Slovensku, by si myslím, že by to malo byť 1500 eur mesačne, aby si takýto človek vedel zarobiť normálnou prácou a som aj za univerzálny príjem. Fakt? Očaj, je to brutálne, rozmýšľal som nad tým, keď si predstavím, že veľmi že je to socialistické hovado, ale že by sa proste, že strašne veľa vecí zjednodušilo, že by si mohol, no ale taký akože reálny, že by si odbúral všetky inštitúcie, celé sociálka, zdravotka, všetko do prdele, všetkých týchto ľudí môžeš to zrušiť, nemusíš nič z toho dotovať, zobrať tie peniaze a iba to dať ľuďom takto a to je vlastne libertarianizmus vlastne. Myslím. To no. Asi ani nie. Nie akože... Ale akože chápem argumenty aj za. Ja som skôr ako za tú slobodu. To si ty spomenul, že sa cítiš zodpovedný za ten národ, alebo takto som ťa počul to povedať. Plná, že čím... Čo s tým? Nemáš to ty tak? Vieš čo? Sú ti ukradnutí všetci? Že proste... Nemám to tak, že ukradnutí, ale uvedomujem si, že čím viac sa snažím, aby mne bolo dobre, ja som bol nejakým spôsobom naplnený v tom, čo robím, akú hodnotu tvorím, tak tým viac viem odovzdávať ďalej. To je iné, že buddhizmus. Toto je buddhizmus. Musím akéby začať od seba. Toto je veľmi buddhistická myšlenka, kde naozaj vlastne prečítaj si Siddhartu a je to naozaj vlastne, to bol typek, ktorý žil na kráľovskom dvore, vyšiel von, zrazu uvidel, že lepru má, typek zomiera, neviem čo, že celý život žil, že iba to najkrajšie toto, tak zdrhol odtiaľ a že išiel si svojou cestou a teraz pozažíval tieto strašné veci a medzi tým išiel do bordelu tam pol roka alebo rok trtkal nejakú proste tú bordel mamu, neviem čo, jedol, pil, neviem čo, ak neviem či v Indii pil, ale proste žuroval, ako super život a potom si pripravený na to osvietenie, keď máš naplnené všetky potreby a to s tým plne súhlasím, ty musíš byť stáť pevne na svojich nohách, lenže proste, čo s tým dovtedy, akože, vieš, no. Ja to vnímam tak, že čím viac sa začneme spoliehať na niekoho tretieho, že on sa o nás má postarať, tým menej zodpovedností preberáš za tie svoje rozhodnutia. No a čo s tými ľuďmi, čo už teraz prdeli, vieš, akože 100 tisíc dôchodcami v domovoch dôchodcov, čo s tými proste... Akože, je to taký výsledok akože celého toho sociálneho systému, že keby to už je taký nejaký output, ktorý teraz, že neopravíš to, že zo dňa na deň, ale Paul Rosenberg mal veľmi peknú prednášku na HCPP 2017, sa mi zdá, alebo 18, kde rozoberal vyslovene, že anarchia, alebo libertariánske zoskupenie a sociálny systém, že ako by vlastne sme sa starali o disabled ľudí, ako by sme sa starali o dôchodcov a tak ďalej. A ako? No, v princípe, on vlastne poukazoval na to, že čo bolo v Chicagu, keď začas, keď on vyrastal a tak ďalej, že tam ľudia... Ja som sedel na tej prednáške vlastne, áno, a tam o nejakom retardovanom chlapcovi tam rozprával, že tam o ňo všetci starali okolí a áno, niekto mu raz niečo urobil a potom všetci sa mu pomstili a neviem čo. Áno, aj čiže on vlastne poukazoval na to, že my akéby máme tú schopnosť byť solidárni, tak keď tam bol, tak asi to pamätá, že jednoducho on tvrdí, že my sme schopní pomáhať, že my sme schopní akéby byť solidárni.
Ale ako náhle je tu nejaký systém, ktorý to má za nás riešiť, tak ľudia povedia, dobre, tak ja sa nebudem o tých ľudí starať, nebudem dávať na charitu, lebo je tu nejaký systém, ktorý sa o to postará. Lenže ty máš najväčšiu akože motiváciu pomôcť svojej babke, o ňu sa postarať, jej dať nejaké peniaze na dôchodok, ten systém nemá nejakú veľkú motiváciu to robiť. Čiže my keď to zvalíme na niekoho tretieho, tak tam nastáva ten problém, že sa to začne akoby rozpadať celé. Ale potom všetci musia takto mysleť, vieš, každý sa musí mať chuť postarať o svoju babku a je mŕte ľudí, čo má uprdala svoju babku aj všetkých ostatných. A... Je podľa mňa dosť veľa ľudí a otázka je, že či im to uprdala preto, lebo si povedia, aj tak dávam veľa peniazí na ten sociálny systém, tak nech to on rieši. Alebo na druhej strane, že keď tebe by zostalo viac peňazí, tak je podľa mňa x ľudí, ktorí naozaj tie charitatívne organizácie by podporovali a je tu nejaký vagus, je tu nejaký depol, ktorý sa stará o tých bezdomovcov bez toho, aby im to niekto kázal. Rozmýšľam nad Kočnerom a Pašternákom, že či podporovali nejaké charity. Akože o mafiánoch všetkých sa hovorí. Bol to taký dobrý človek, prípady. Pomáhal. Hej, to je otázne, no. A že či tak robia všetci, aj podnikatelia úspešní, ktorí, že či všetci to, alebo väčšina, vieš, akože bolo zaujímavé urobiť prieskum nad tými ľuďmi, ktorí už majú peniaze, či sa tak správajú, lebo mám pocit, že akože a to je ďalšie, neverím ľuďom, ja si proste strašne veľa ľudí som, na jednej strane som optimista a žijem si v krásnej bublinke a na druhej strane strašne veľa ľudí vidím, čo, ale že uprdele, že vyhodí ohorok, odpadky vyhadzujú z auta von proste a je im to úplne jedno, zaparkuje na chodníku, vysere sa ti pred dvere, ukradne ti bicykel proste, lebo že no mám prdeli proste a že... A to sa, podľa to sa nedá eliminovať. A myslíš si, a nemyslíš si, že ich je väčšina, že by to proste bol... Nemyslíš, že ich je väčšina. Ja som teraz onem a to je teraz taký akože veľmi konkrétny príklad, ktorý o ničom nevypovedá, ale je taká charita, teraz každý rok, nespomínam si, ako sa to volá, že môžeš dôchodcovia si proste zo domovo sociálnych služieb objednajú, že čo by chceli, aby im ľudia kúpili na Vianoce. Vianočný zázrak sa to volá, áno. A ty kokos, neotváraj si to, žena si to včera otvorila, iba mi to rozprávala a som sa rozreval, proste sú tam normálne, že ona si otvára, že Bardejov, aby proste, že fakt takéto regióny a tam si proste pozrieš tí dôchodcovia, čo sú tam v tých domovoch a oni cez tie sociálne pracovníčky a týpek, že stratil sa mu dietkovi, sa stratil kožený opasok, ktorý mal jediný a hrozne by chcel mať kožený opasok a proste, že a normálne nie, že doplaču, že si predstav, že celý tvoj dôchodok ide na to tam oné, niekto ti to ešte dopláca, nemôžeš si kúpiť ani hovno, lebo nemáš ani vlastné peniaze a chceš posraný 20-eurový kožený opasok a to chceš na Vianoce. To je highlight tvojho roka proste a takto tam je proste 10 000 ľudí alebo 5 000 ľudí si tam takto objednalo. Potom to tam niektorí naserú, niektorí tam chcú vyslovene také veci, že no tak ale babka, tak už zase. Halo proste, že vieš, že za 3 kila nejakú vec, že už akože títo už majú, to je to západné Slovensko väčšinou, ale že uvedomíš si, že a nevieme o nich, pretože tu ľudia nemajú žiadny hlas a proste zrazu proste toto sa takto vyplaví na tie Vianoce a je to že hrozne smutné, aj keďže na Slovensku z 5 miliónov žije 10 000 ľudí takto, čo je pre ňoho highlight roka, že je najedený, aj proste, aj keď sa počúra, až si ho raz za deň niekto dojde prebaliť, ale proste, a toto ja keď si predstavím, že to je strašné a nevieš, čo s tým. Samozrejme, to je tiež, že nekonečne sa dá dívať do toho, že dá sa všetky peniaze môžeš rozdať a stále bude chudoba a smutok na svete. A... Takže neviem. Helicopter money to nevyriešia. Alebo... Helicopter money to asi nevyriešia. Ako, vieš čo, strašne uznávam v tomto Billa Gatesa, ktorý proste na jednej strane, že narobil si tie peniaze, povedzme poctivo, alebo na 90% poctivo, ako, neviem, či si čítal ten príbeh, vlastne oni vyvíjali nejaký Microsoft Basic a proste nejaká firma sa im ozvala, že potrebujú Basic mať pre nejaké počítače, lebo že idú ich začať vyrábať, sú nachystaní a že chcú dať nejaký programovací jazyk, aby to bolo zaujímavé pre užívateľov. A oni, že máme to, nemali nič a našli týpka v prdeli v Delaware na inzerát, ktorý mal na hotový Basic a kúpili to od neho za $20,000 a oni potom brali, že $100 za každý predaný počítač a spravili na tom, že 20 miliónov proste. Mm-hmm. A týpek sa tešil, že wow, že niekto si odo mňa kúpil kokotinku, čo tu programujem za 20 000, vieš, akože bože, mega proste, že OK, že nadral som sa na tom 3 týždne, ale že vieš, že predstav si, že ty ten svoj mŕtvý Bitcoin automat, ti niekto by si ho kúpil za 20 000 a potom ho začal vyrábať a spraviť na tom $200 million, takže wow, toto si niekto do mňa kúpil za 20, super, vieš. Ale akože, no a teraz má nainvestované, že vyvíja nový spôsob atomového reaktora, vyvíja betón, ktorý je menej náročný na splodiny proste, ktorý sa vyrába proste ekologickejšie, ebolu, či čo to proste takmer vyničil proste vďaka jeho peniazom. Áno, vďaka jeho peniazom. Nie, malárie je, myslím, že to bola ebola, vďaka jeho peniazom zmizla ebolia proste zo zemského povrchu, že je tam pár prípadov, že už to nie je pandémia, že už
čo nie je nebezpečná choroba, a potom ma tak akože neviem, v energetike investuje, a potom akože čítal som ma knižku, že How to Avoid Climate Disaster, na konci, že dobre, lietam private jetom, a, ale teda, že platí si, že strašné za každý let carbon offsety proste niekde, čo zase by si mi ty povedal na to svoje určite. Videl som nejaký Bednárov status, že akú daň si môžem zaplatiť, aby skončila korona proste. Keby sme mohli nejakú, tak to bolo krásne. No, ale tuto je podľa mňa vidno to, že tí podnikatelia s tými súkromnými peniazmi, že dokážu podľa mňa meniť výrazne veci. Že majú ten skin in the game, robia to so svojimi peniazmi, ktoré museli zarobiť, a inak sa pozerajú na tie rizika, na komplet celý ten mechanizmus, než štát, ktorý míňa peniaze skôr také, že OK, každý rok, každý mesiac mi niečo príde a potom to proste spendujem bez toho, aby som mal skin in the game. Toto je to, čo mňa hnieva na tom systéme. Hej, akože... Ale tak všetko má externality. Ja som si napríklad teraz prvýkrát v živote ministerstvo kultúry urobilo dotáciu, ktorá mi že sadla ako ryť na šerbel proste. A ja som bol stále 12 rokov, robím teraz budú 12 rokov silných rečí. Videl som okolo sebe strašne veľa je malých divadiel, neviem čoho, bol som na divadelnom predstavení, ktoré začínalo tak, že si si kúpil lístok a stretli ste sa, autobus ťa odviezol do Svätého Jura a tam v synagóge bola monodráma, sám týpek tam sa zjavoval na rôznych miestach, hovorí niečo, a potom ťa odviezli autobusom domov, lístok stal 8 eur a ja sa pýtam toho týpka, že a bolo nás tam asi 12. A ja, že ako? Ako toto funguje, keď ste predali lístky za 96 eur a len tento autobus, že ide tam a počka tam a vráti sa, musí stať tak 2 kila proste, že no mám na to grant a ja, že A akože super, som rád, že sa proste existujú zaujímavé formy umenia, že toto vzniklo, bol som rád, že som to videl, mal som z toho zážitok, pocit, v živote by to nemalo šancu nijak ekonomicky prežiť, lebo ten lístok by mal stať potom 40 eur alebo 50 a herec by dostal 80 eur a nedostal by nič za to, že to 3 mesiace si naštudoval a mali tam nejaké rekvizity nakúpené. Na druhej strane akože OK, nech sú nejaké fondy a existuje cena nadácie Tatrabanka za cena za umenie na maľba roka, myslím, že to Tatrabanka sponzoruje. Na druhej strane som ako keby, že nikdy bolo to vždy pre mňa zložité a bolo vždy ako keby pre mňa, že jednoduchšie si urobiť marketing, predať lístky, prenajať si kultúrák a dať tam dobrých stand-up komikov, ktorí budú dostatočne postupne známi a urobiť tú kampaň tak a zaplatiť sa na Facebooku reklamu, aby sa predalo 200 lístkov a pre nás to bolo ekonomicky zaujímavé. Prvýkrát som si teraz zobral dotáciu od štátu, samozrejme už mi niekto vyrobil nejaký obrázok, kde mám takú usmiatú fotku, že nečudujeme sa, že vysmiatý, keď dostal od štátu a bolo to priamo prepojené, že promujem očkovanie. Čo je akože úplne bizár, ale a tiež som akože sa cítil, že proste, že fuha, a proste zobral som si dotáciu a bolo to akože, ale bavil som sa o tom s ľuďmi, naozaj bola tu uzávera, ja som dal do toho, aby sme zachovali nejaké výplaty komikom, neviem čo, z iných podnikaní som tam dal, že veľké desiatky tisíc, prišiel som o nejaký zisk a vravím si, dobre, stala sa tu táto vec, štát tu odškodňuje ľudí za to, že sa tu proste stala táto vec, zobral som si peniaze a bolo to prvýkrát v živote a asi aj naposledy, lebo je to strašne zložité, než to bolo, že logické, prvýkrát sa to dalo jednoducho vyplniť a splnil som tie podmienky. A mal, dlho som za to mal výčitku, teraz už nemám, pretože mohol som si to zobrať aj vďaka tomu, že som správne podal daňové priznania, zdanil všetky veci a bol to na základe nejakých príjmov, ktoré si zdokladoval a z tých príjmov proste ti oni vedia, že ktoré som nezrealizoval minulý rok. A chcem tým povedať čo? Chcem tým povedať, že myslím si, že tá podpora, akože nejaká ešte stále som za to, aby nejaká bola a proste, že dá sa to robiť aj lepšie, ale nejak ešte nemyslím si, že nechcel by som asi úplne teraz žiť v libertariánskej kryptoanarchii. Keď je to lákavé a určite keď vznikne taký štát a bude tak a niekto si kúpi dostatočne... To už sa vylúčuje, že štát kryptoanarchistický. Dobre, vieš, ako... dostatočne veľa ľudí kúpi pozemky a povie si, že sa chceme odtrhnúť a zriadiť. Tak neviem, ako to bude, tak proste niečo, niekde to... Začiatok bude musieť nejaké San Marino, nejaký Liberland, bude musieť sa tam odtrhnúť, nejaká čo to bude, plošina na mori. Určite to Kýho prídem ústeding, podporiť ne? Tým, že si tam kúpim dopravu a prenajmem sa tam hotel a pôjdem sa tam ubytovať. A v rešti, keď tam miniem peniaze, pôjdem ich podporiť, pôjdem sa pozrieť ako. A ak vznikne, tak asi som, v Južnej Amerike. Ale nikdy teda som nebol ultra early. Ináč, je to možné, pretože naozaj v tom Mexiku, že majú tam taký ako keby zaujímavý iný pohľad na svet ako my proste, že nie sú tam ako keby trošku indoktrinovaní celým tým možno kresťanstvom a štátotvornými vecami. Všimol som si to na nejakom akože proste postavenie ku gejom a postavenie k nejakým akože menšinám a takéto, že vieš, ľudia sú tam
už len v tom Mexiku sú proste, v Mexico City sú vyšší, neviem čo, blečí sú trošku, potom tam, kde ja som bol, na Jukatane, tam sú tí Majovia 1,52 m, že akože čapaty, orlie nosy, neviem čo, a akože nejak sa tam tak berú, akože určite sa tam pozerajú tí Mexico City z vrchu na týchto sedlákov z oného, z And a z potomkov Majov a neviem čo, ale ako keby sa takýto bol otvorenejší presne týmto novým veciam, ten Uruguay je toho dôkazom, kde vlastne. Je ten Salvador, vieš, že teraz otvoril sa tomu Bitcoinu, chcú tam stavať Bitcoinové mesto, čo tiež je také ako... Pre nás sú to také marketingové nálepky zatiaľ. Ono, ja som tiež taký skeptický trochu. Nepáči sa mi, keď sa niečo znova centrálne plánuje, že tu takto mesto takto bude vyzerať. Ak ten Bitcoin začne niekde sa dostávať do tej spoločnosti vo väčšom, tak podľa mňa sú to krajiny Afriky alebo tá Južná Amerika. Čo pre teba znamená Bitcoin? Dobrodružstvo. Je to taká, akože to je asi to slovo, akože prešli mi cez hlavu nejaké, že sloboda a neviem čo, ale akože dobrodružstvo je to také, ako keby, vieš čo je to pre mňa, keby to mi bolo 300 rokov dozadu, tak asi by som investoval do East West India Company a podporil by som výpravu troch lodí a keď mi slúbia, že daj mi 1000 eur a že my sa možno vrátime s diamantami a s koreninami a možno o všetko prídeš, lebo havaruje dve z tých troch lodí a ledva sa zachránia, takže akože že je to pre mňa niečo takéto, nejaká taká akože... Výprava. Dobrodružstvo. Super, to znie veľmi dobre. A druhá otázka je, že čo je podľa teba taká najväčšia výzva ľudstva, čo nás teraz čaká v najbližších rokoch? Nájsť spoločnú platformu a spoločnú reč medzi sebou ako ľudstvo. Uvedomiť si, že sme tu na jednej planete spoločne, že sme všetci ľudia a naozaj nejak odolať a nebodaj poraziť a otočiť tie tlaky a prúdy, ktoré nás rozbíjajú na menšie a menšie jednotky, ktoré majú pocit, že nie sú nejak prepojené, nemáme nič spoločné a nájsť tam proste nejakú takú spoločnú reč. Niečo taký ten efekt toho overview efekt, čo majú kozmonauti, keď vyletia do vesmíru a vidia prvýkrát tú Zem, že vlastne... Plochu Zem, myslíš tú plochu Zem? Tú plochu Zem a že vlastne sme iba tento jeden štvorec medzi tými gulami opustenými v celom vesmíre a také nejaké, aby sme si uvedomili, že sme proste tu spolu na jednej lodi a že nejaká otvorenosť, spolupráca by mala byť vždy viac. Stavajme mosty, nie ploty. Sa páči, ak to Buckminster Fuller nazýva, že Spaceship Earth, že sme akoby v jednej kozmickej lodi. Áno, hej, Zem. No. A toto. Čiže toto si myslím, že je obrovská výzva, aby sme sa proste naučili nechápať jeden druhého a ja s tým mám veľký problém a cítim to úplne na tej najúžšej, že nechápem svoju mamu, prečo robí niektoré veci, nechápem svoju ženu, prečo robí, ako sa správa, čo povie, ako si plánuje veci a potom ako môžem pochopiť svojich susedov, ako môžem pochopiť ľudí na svojej ulici, vo svojej štvrti, vo svojom meste a nebodaj vo svojom štáte. Akože. A to je podľa mňa výzva, to je kombinácia vzdelania a meditácie, si myslím. To je dobré kombo, s tým by sme mohli začať viacerý. No. A trojka, čo by si odporúčil nováčikom v kryptomenách, v Bitcoine? Ísť za tebou, alebo za niekým, kto tomu rozumie a nechať si urobiť ten úvod a postupovať malom. Proste ja akože, že v desiatkách eur, dajme tomu, že skúšať si tie veci a robiť to niekde v malom, mať open mind a naozaj, že nechať niekoho, aby mi to ukázal, ten úvod sa nechať sa do toho uviesť. A druhé je myslieť na to, že to je naozaj v plienkach a je to zložité, sú to nové systémy, medzi ktorými sa vytvárajú nové spojenia, ktoré sú častokrát zložité a nemusia fungovať dokonale, takže si proste dať čo najviac pozor a myslieť na to, že snažiť si proste zistiť každý ten krok, že čo idem robiť a vedieť, čo robím plus minus. Super, Janči, ďakujem ti veľmi pekne a som rád, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie. Ahoj. Jednoducho Bitcoin. Podcast o budúcnosti peňazí, slobode a technológiách. Jednoducho Bitcoin.